Rád spomínam jednu príhodu, ktorá sa odohrala na Liptove. Bolo tam také podujatie. A keďže na prvý pohľad nič nehrozilo na tom pódiu, tak tam bol taký pán 70-tník v hasičskom, ako taký dozor. To ale ešte netušil, že dramaturg zaradil Dana Nekonečného do zostavy. Zahasil ho? Kolouškové, teď si udeláme nejaké plaminky. Kocourkové, všetko. Neuvieržiteľná je chuť krokodíla a neviem čo. Ale odrazu tá plastová strecha začala okvapkávať v takých ohnivých kvapkách. Chudák ten pán hovorí, že... tam horí. Ale potom sa to stihlo nejakými lopatami a snehom, takže... Hádam počuli všetci ostatní, ktorí mohli asi... Je to super, Martin, záchrana ľudských životov. Jasné, to je ťažká práca. Nasadenie, nepríjemné veci, ešte aj zaseknutý vták, super.